prišiel ten deň, kedy si dáme Counter-Strike Opening. Dali sme 20 eurový opening. Ja viem, nie je to najviac, ale aspoň na zábavu. Všetko som to streamoval na twitch.com/macogx5. Či mi padol nožik alebo nepadol, to sa dozvieš na konci videa. Zabudni dať like a odber a uži si video. Upozornenie, takéto veci nerobte. Ja som to urobil iba kvôli vám, aby ste si užili video a negamblite. No čo tu máme skin? Ja nechcem zatiaľ! No, okej. To je pekné akože. Ja som nekúkal tie skiny. No to je pekné dosť. Aha. Musíme počkať ešte na ostatných. Tu je chromavé peňa. Nie, print stream. A toto. Pôjdem. Tak začneme rampou. Tomu ver. Ale kilowatt si nemal otvárať, to nie je dobré vedenie. Dobre, už je oni boli to jedno. Nič som lepšie nemal. Čím začneme? Ideme zľahka, ideme recoil casekou. Hej, začneme tým najhorším. Kámo, presne. Prosím, chat, poďte. Ja viem, ja iba tie 4 ľudia. Poď. Ak ti padnú Vice Glowsy, tak sa to normálne rozpočne. Začne to máme píšteť. Skúsme zajtra, idem domov, mám sa zajtra, aj tak pak mám plevať pred počníkom, pekná čaká, vystrieľa vytelača. Poď. Hovno, nevadí, ale to je pekné, kamo. Dobre, nevadí. Una panáka, ožrala sa Dajme nehuláka. kilovatku. Čo? Kilovatku, ideme kilovatku. Potom dáme Weberku. Dobre, dáme. Ty. Neviem, niečo som klikol. Poď. Ale ten nožík má viac, tak musíš to otvoriť, poď. Poď. Natlačili metalom, vyložili pred domom, ísť domov bolo priskoro, tak nikto... Stoj! Nie! Ale toto je pekný skin, nevadí. Dáme si teraz Fabric. Dreams, Nie, to nakoniec. Tretí kúš daj. Dáme tretí, kamo... Počkaj, ako bedňu? Weberku. Ale koľka tu? Bedňu. To je jedno. Dám tretiu? Nie, to je štvrtá. Dám tretiu a tretí kľúč. Poď. Teraz si padne Počkaj, AWP. 3, 2, 1. Pozeraj sa, Poď. Stoj! Nie. Nevadí. Z domov nemá skin, dopletený jak Mr. Bean. Pri tým máš tál, kdekoľvek hráme. Tenkrát sme žáner. Poď, hrám. Vadí, dobre, počkaj, neotvárať, musím si aj pustiť rámpu, kámo. Ideme spolu. Vyčkaj. Poď, tretí kľúč. Počkaj, ideme. Poď to najprv, kámo. Počkaj. Nož. Knife. Poď. Nevadí. A Práce. nie, toto nechcem, čosi. Ja chcem pesničku. Pety mu padol nožik. Tak aj dúfam, že aj mne. 3, 4. Poď. Ktorý ti? A Statrak, let's go Statrak. Ale zničený je, nevadí, to nebude fakt. Silne ho podnoží. Co si dal? Ty. Dobre, poď. Poď. Všetko na červenú. Hovno. Posledné. Ja budem musieť kúpiť ešte jeden kľúč. Ausban. Počkaj. Poď. Ktorý ti, kamo, znovu tak. Shit. Fabric caseku, ja som kúpil. Dobre, kúpim ešte jeden kľúč. Poď. Ausban. Poď. Červená. Poď. Ten Zeus, nevadí. No, posledné dve. Prosím, poď. Poď!
Yes. Lehce od potršebený. Kde je kam? Tu takto bude, no. Tu takto. Druhý si chcem len na ňu zabudnúť. Hlava furt ma vráti späť na tú bolesť, není liekna. Chcem len na ňu zabudnúť. Ja! Jedna. Cuca papri a boli tam. Poď. Hovno. Stoj! Doriť, kamo. Statrak. GG, kamo. Koda, koľko máš love ešte? Prípadne ani kokot. Nevadí. Áno. Prášky plní mu drink. Zabij boli cigáro. To je pekné, ale nemám prachy. Furt mám, to je hnusné. Koľko tu mám? 5? Kúpim? Nemám, neberú, lebo už mám. Koľko mám pokusov? 500, ale neviem. Berem? Maj fuj, daj do preč. Oh yes. Tak to berem, lebo už by som nič iné nemala. Ale zničená je strašne. Takto. Takže toto je dneska naše krypto normálne. Toto je naše krypto. Najlepšie asi bolo toto. Peniazy si ešte mohol investovať do zlata. Aha. Koľko Na stojí? 0,0 gramu. To má na loď. Dobre. Nevadí, teraz idem ja. Ale ne kamo. Máš? Nemáš, škoda, ne? Máš. Škoda. Ďakujem, že si sa dokúkal do konca videa. Ak sa ti páčila takáto tvorba, ak chceš podporiť mňa alebo začínajúcich youtuberov, tak nezabudni dať like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau.